tých rťákov a všetky rťáčky pri novom videu. V tomto videu mám na pláne natočiť ako fajtím, ale na ten štýl, že budem točiť, že najprv dáme sivú variantu zbraní a potom že pôjdeme najprv sivá, potom pôjdeme sivá, zelená, modrá, epická a legendárna. Povolené mám vlastne iba healy a mačetu, lebo tá sa nachádza iba v epickej variante. Nič viac, takže ako ďalší challenge, alebo jedna z ďalších nápadov challenge mi bola, že môžete napísať do komentárov, že či takú challenge by ste chceli alebo nie, že vyhrať s každou zbraňou v tejto sezóne, alebo už na ďalšej. Uvidíme. Mňa to napadlo, že teraz, že by som to natočil, ale lepšie video podľa mňa bude, keď najprv pôjdem so sivými zbraniami a potom zase s onými. Takže teraz môžem používať iba sivé zbranie. Moja obľúbená snajperka sa nachádza len v modrej, epickej a legendárnej variante. Bude ešte sranda. Keď letíme cez Float Forest, ale vlastne môžem skočiť hocikam teraz, keďže mám iba sivé zbranie. Bude sranda ešte. A Godzilla sa tiež ráta, že môžem využívať. A je raketomet je takej bledomodrej farby, čiže neviem, že na čo by sme to prirovnali. Sranda bude, že mohol by som si dať, že v legendárnych zbraniach môžem používať mačetu epickú, dokým sa nespawne boss. Odtedy budem môcť používať iba bossovú. Uvidíme. Tipnite si aj, s ktorými farbami zbraní vyhrám. Podľa mňa iba s modrou, epickou a možno zelenou. Takže iba zelenú zbraň. Toto napríklad môžem použiť, inak livujeme. Tá hra chce po mňa, aby som to využil. Kokos. Po mne idú dvaja typci. Nehajte ma. Sivá farba minus. Tak čo už. Ideme na zelenú rovno už. Sivá farba rýchlo ubehla, musíte uznať. Ja som teraz vyhrám určite s zelenou variantou, lebo strúh je najmenšia varianta, ktorá padá je zelená. No síce raz už mi padla aj sivá. Ale to bola iba podľa mňa chyba nejaká, alebo lak, sek, alebo niečo. Možno, že som ho zobral a vymenil za nejakú moju silu, ale vtedy som si nemal inventári. Sranda. No, takže ideme na modrý, teda zelené zbranie. Vlastne nemôžem používať ani sivé, čiže nemusím hneď lútiť a hneď hľadať. Takéto krásne zelené pištole budem musieť nájsť a hrať s nimi. Po 50 táto zelená pištolka dáva. To nie je až také zlé, ale tak mohlo to byť aj lepšie. Neviem, kam to skočím. Si to vezmem asi pod seba rovno. Na toto ihrisko. Tam sa dá nautiť dobre. Tam neskočí zase veľa ľudí.
Glidí sem 1, 2. Tak to dobre pre mňa není. Zóna zbraň. Že by. A 2. Dobre. Takže bereme rovné. A hneď aj brokovnica. On mi chce zdrhnúť. To sa mu nepodarí. Poď. Dobre, healy máme. Brokovnicu máme a portafortky máme. Super. Máme prvý kill. Vidíte? Zelená farba už je jednoduchšia od dačo. Tá hra si zo mňa robí srandu. Teraz mi padne modrá brokovnica. Keď budem potrebovať modrú, tak mi nepadne. Všetci dobre viete, že modrá zbraň už je potom taká ťažšia na získanie. Dobre, máme náboje ďalšie do zbrane, čiže sme na tom dobre ako tak. Typek. Dostáva bomby. No asi vnímam sa obzrať. Mne to je tak ľúto tu nehať tú snajperku. Čo už, musím. Bože. Inak mi sa nedá. Mačety mám dovolené, čiže mačeta mi padla. Sa mi už dlho nestalo. Tak Godzillin raketom nemôžem používať, to je modrá varianta. No, bledomodrá. To je taká varianta, že neviem, že či sa to bude dať použiť niekedy, ale tak je to taká varianta, že by som povedal, že modrá. A určite viacej som súhlasíte. Náboje. Teraz ideme zobrať. Som ich prešiel. Ďakujem. A pripravíme sa na one. Čakajte, ideme rýchlu kontrolu ako kedysi. Je tu niečo? Je. Ale my ideme byť Godzilla. No, cúvaj. Určite pritom bude niekto prikampený. Ako inak. Čo vravím. Ale sme blízko, čiže ho môžem šutiť. Našutím jej tak veľa strel, že nebude vedieť ani skade je. Počkaj, ju ešte nikto nezobral, že už niekto zobral. A som Godzilla. Epický príchod na scénu. Je tady. Sem Godzilla. Pripravte sa. Kto do mňa zašutil? Ja toto vymažem. Tam ten do mňa strieľal. Ten je down. Ja ťa o tebe viem. A on ide bližšie. Presne do môjho. Dobrá. Je tu ešte takto? Bum. Zahučíme si. Zozadu. Poďte si. Uá.
Dobre, ten je down. Normálne, eliminujem to normálne. Vidíte, ako ľahké byť Godzilla. A vidíte, aké to je. Tentokrát som mal riadne šťastie, že to nikto nezobral. No ale už na mňa nabiehajú strašne veľa ľudí. Toto už bude náročnejšie. Ale mám ťa. Aký je malinký. Juj, chudák. Ten normálne bol nastavený. Za chrbtom mám jedného. Ešte aspoň tohto hráča, poď. A už ťa vidím. Už nezdrhneš. Ten je mŕtvy. A teraz zavreštím. No, dobre. To úplne najlepšie dopadlo, ako mohlo. Podľa mňa. Tak som to zmasakroval. Tak normálne popadalo strašne veľa ľudí. Až necelých 28 som ich dokopy zabil. Do 28 z 51 som to sem dostal. To som dobrý. Nemyslíte? Ak hej, tak dáte like. Juj, taká epická varianta, no tak to už by som bral.
Nemôžem. Čím viac zbraní poberiem, tým lepšie to bude pre mňa. A ten akože aj ten náhrdelník. Amulet by sa hodil. Jeva ten oný. Dikes. Kam typek ma nehal. Si ho normálne dobrať. Typek ho proste nechcel, lebo vie, že je označený. Tu na mape. Toto vie málo typkov, že by máte označený na mape, keď to máte. Ale ja chcem byť označený a teraz všetkých vykýlim aspoň. No, nemám ani epickú zbraň, ale tak dobre. Dobre, Kevin. Dobre ty. Ja mám aspoň zbranie. Tu je aký oštep. Kto by som to mohol vziať? Ale fakt dobre som to zahral. Dobrá Godzilla som bol. Normálne po 100 rokoch som bol Godzilla. Ja už viem, že som sa vás to raz pýtala, tak ja sa spýtam ešte raz. Koľkokrát ste boli Godzilla? Napíšte do komentov. Už máme aj typečka prvního, ktorý si ma trúfa sfajtiť. Má rýchlopálnu zbraň. Ale to on nevie, že ja mám deše. Moc si trúfal. Moc. Až príliš, by som povedal ja. Ešte niekto? Mám akože plné. Nič mi neubral. Ešte furt nepotrebujem pauzu. Lebo ja viem, že keď budem potrebovať pauzu proste od fightov, tak mi tí typci nedajú. Proste v tej chvíli sa po mne rozteká celý server. Dobre, jeden down. Druhý down. Dobre, náboje, prebiť si tú zbraň. Iba tú kartu. Ďakujem. No, dobre, vidíte. Vidíte, aký som dobrý? Si už zbraň môžem používať, takže ideme ho rýchlo switchnúť za môjho miníčka. Ktorým to napadli. V tejto sezóne je strašne veľa ako epických zbraní, by som povedal. Aha, Godzilla. Aha, on využíva rýchlopálku. Poď. Nemal si využívať rýchlopálnu. Rýchlopálna zrádza. Vidíš, ako ťa zradila? No, na 100%. No, díkes. On má taký dobrý loadout. Na ktoré rýchlopálky fakt zradia vo fajte, ako támuto. Mohol radšej využiť nejakú presnejšiu, ak mal. No, nemal vlastne. Toto bude ešte dlhá hra, by som povedal. No, akože ale zatiaľ to challenge netrvá nejako, podľa mňa príliš dlho. Počkaj, natáčam ešte. Si iba premiestníme. No, zatiaľ 19 minút, čiže pohodka. Netočím dlho. To už sme iba na druhej zbrani. Viete čo, asi zlatú zbraň by som vynechal, lebo zlaté zbrane tu ani poriadne nemáme. Ani modré.
Alebo dotočíme druhú časť, keď niekedy urobíme si to na viac časti. Pozri sa sem, nezdrhaj mi. Dobre, zdržal som ho, takže super. Ale už si ide po mňa. Super, dobre, nech ide. To ja chcem docieliť. Bum. On nevie, kde som ani. To je proste po ňom. Mal snajperku a ešte na blízky fight. Mohol ísť na ďalky, by sa mu to viac vyplatilo. No a rýchlo piť. Neviem po koľkých bere tá zóna, takže nechcem sa tu moc nejako zdržiavať. Dobre, som v zóne. Super. Aj na 6. Z toho som strašne veľa. Ja som dal 17 kg dokopy. Takže dobre. Ak sa počíta toto aj Godzilla, tak... Sniper. Toto. Dobre. Pôjdeš hore či dolu? No, ako som si myslel. Kde? Chce byť rozcupovaný. Ešte koľky chcete ísť po mne? No poďte už. To tu fajtím. No, čakám si ťa tu. On zdrhá. Najprv ma chce fajtiť a potom zdrhne. On nevie. Juj. No, super. No konečne. No a teraz kde zomrel? Čo on ho dorazil, ten typek, čo predtým neposledný? No, akože hilne to, takže to dám. Plus mi to dá speed boost. Ako môžete vidieť, ak to zakončím toto video, no tak nakotočím potom pokračovanie niekedy inokedy. Štvrtok vám vydám pokračovanie. Keďže toto budem asi vydávať nejako v útorok, tak toto vám vydám štvrtok. A ja ho vidím pomocou medailónku. Mám medailónok, tak ja ho vidím. No, bude ma neviditeľný medailónok, či ktorý má? Hej, má neviditeľný. By to malo byť tak, kde... Jasne, on má neviditeľný. Už ja sa môžem riadiť podľa krokov vlastne. Podľa mapy. Nikade strieľa. Aha, tu je.
Tu máš za 90 a zóna. Dobre, tak ty zomreš na zónu. Vidíte, je to tam. Tak ešte modré zbranie môžeme skúsiť a potom epické dáme pokračovanie na budúce. Tak ešte dáme modré. Vidíte, normálne zóna prehrá. Vlastne toto bola zóna. Zóna výhra. Modrá bude podľa mňa tiež výhra by mohla byť. A epickú si počkáte na štvrtok. Štvrtok vydám pokračovanie tohto dielu. Toto mám v pláne vydať v útorok a potom štvrtok mám v pláne vydať zase. Alebo že by som to vydal štvrtok? Nie. Dneska som už vydal, tak vydám zase zajtra. No veď. No, takže kým nám to teraz nájde súbojový, bo za chvíľku pôjdem možno niekam preč, tak budem musieť končiť aj. Ale našlo nám to jednu hru. Ak tak to budem musieť lídnuť, nevadí. Veď ma poznáte, korunku prenechávam. Ja som dobrosrdečný, vidíte. Ak sa na kamaráta, ak nie, no tak nenechám mu korunku, čo si myslíte. Ak nájdem niekoho z vás odoberateľov, tak tomu korunku rád prenechám. Neviem, nemám ešte nejakého takého frenda z mojich odoberateľov. Mám kamaráta, ale z vás, kebyže mám. Vidíte, našiel som si kamaráta, tak ja mu prenechám ten vin, ak ho stretnem. Ja to počítam ako výhru, keď niekomu prenechám vin. Ale potrebujem skočiť na nejaké miesto, kde sa dobre naučím. Modrá zbraň. Dúfajme, že vôbec nejakú nájdem. To nie, že dúfam, že nájdem jednu. Tu určite. Takže mohol som skočiť do tej vesnice, kde dostávaš na druhú zbraň, ako sa dá kúpiť. Tak ale, čo už. To je zóna. Toto je zóna. Furt iba zóna. Ja potrebujem modrú. Že by modrá zbraň? Nie, to sú spleše. Samina. Ale už máme mačetu, čiže super. Dobre sme na tom. Môžeme byť aj horší, akože. Chcem byť zlý. Chcem na to myslieť tragicky, ale fakt sme mohli byť aj horšie. Máme aspoň nejakú zbraň. Ako jedinú má takú slabšiu, ale tak máme aspoň dačo. Vlastne masky môžem používať, nie? Či to som nevravil asi. Lebo tak to nie je ako zbraň. To je ako meč. Uvidíme, čo nájdeme ešte. Ešte to nejdem hádzať. Hodím si to potom, ak tak, lebo idem teraz prvý lútu. Aha, modrá. To sú kríky, ale máme tu náboje. Čestku. Ja vravím, že teraz mi tá brokáda modrá ani nepadne, ani nič modré. Tam je modrá zbraň. No, to je snajperka zase. Tieto 3 barely si zničíme a pôjdeme hľadať ďalšie čestky.
Ešte počujem jednu druhú. A tu mak. Ne. Tak ne, prosím. Ja ťa eliminovávať nechcem, tak ale ty proste inak nedáš. Tí typci proste niekedy inak nedajú. No proste chce zomrieť. Ja to na ňom vidím. Nemá nič modré. Ja vlastne by som mal čím skôr eliminovávať tých ľudí. Možno, že budú mať nejakú modrú zbraň. Musím dúfať. No, čo už narobím. A to je ďalší. No, tak to sme. Tak to je. Dobrá. Mám niečo modré. Iba všetci majú modrú snipu. Bo tá sa nachádza po mape, hej. To som vedel, že to bude. Ale tak nič iné. To bude jak tá jedna z challenge mojich nových, ešte nevydaných. Som točil challenge proste pre vás a tam, že môžem používať iba snajperku a tam ani skoro modro som nenašiel. Tam ešte okom pištolku by sa hodilo nájsť alebo niečo také, ale tak. Vlastne tu je bot, ktorý predá, no, ak sa nepletiem. No, to sa mi nevyplatí byť ani Godzilla, keďže môžem používať modré zbrania. Mám takéto zbranie, ako vidíte. A Godzilla incoming, tak to ešte, že som tam ani nešiel za tým. Ešte furt bot na najmutie, super. Automat. Poď, yes. Čuráčika, mám. No, dobrá, teraz ten automat ideme navštíviť. Tak aspoň nejaká zbraň, akože. Yes. No veď poď, bot. Čo robíš? Á, healuješ. To proste uzavretý priestor. Dobre, vyrážame. Vyrážame na street. No poď, bot. Čakám ťa. Dobre, môžeme vyraziť. Godzilla sa môže začať báť, lebo prichádzam na stage. Všetci vieme, že ja som krotiteľ oných. Veď som vyhral bazí raketometom a so snajperkou. Maskou a mečom. Proste ja som mal strašne málo slabý ľud, ako keby. Posledná zbraň. Potom už iba pokračovanie natočiť. Neviem, kedy sa mi bude dať, ale dúfam, že do štvrtku to fakt vydám, ako len sľubujem, že štvrtok bude to pokračovanie, tak ale ak nie, tak sa ospravedlňujem. Pozor, nie, my sa nechceme otočiť. Chcem spraviť 360 no scope. Ideme za Godzillou. Všakže. Už je vidieť. Dobre, vystupujeme bot.
Dostáva normálne, že damage z každej strany. Že to nie je po mne. Dobre, to nie je po mne, on o mne nevie. Ešte aj raketomet môžem používať, tak čo našutiť ja. Poď. No. No a ja chcem toto. Ja som ťa videl. Chudáka. No, toto si vezmem. Ďakujem. Toto mi dáva heal. A dáva. Super. To ťa vyhuje do úplna? Nie. Tak 50, ale vyhuje. Čo dobrá správa. Teraz zazóny. Dík. Normálne. Juj, 2 hity. Čo? No, poď, používaj tú mačetu. Môj bot je môj záchranca. Bum. No, takže čaute, vidíme sa na budúce štvrtok, vydám pokračovanie tohto. Takže v štvrtok sledujte. Čaute.